Aha. Šéfu predávajú len výťah. Takže... Najlepšie dopis. Strieborná E46 kombík už čaká pred domom a ja práve mierim k nej. Poď som ja ho bát? Lebo som si pomýlila auto. Nazdar! Nemali sme mať strieborné auto? To čakal za mnou. Ja, dobre. Super. Čau. Viem točiť videa, nevadí ti to? Pohodne. Takže ideme na prvú zastávku. Máme energiu, pitný režim, presne, lebo asi kavičky si tam úplne nebudeme robiť. Potom do Nových Zámkov naspäť. Takže dneska sa všetci stretáme pri Baladane a Maďarsku. Dneska ideme do Chorvátska, ešte na Lodejsku. Ukážem aj také palálenky som nám vytvorila. Čo budeme lepšie dnes. Aj. Ty si dáme na auta. Paráda. A ty si ich pozeral? Sú zaujímavé? Ja som si ani jedno nepozerala, lebo som si chcela úplne, že... Glúbe. Áno, nechaj to prekvapenie, nemať žiadne očakávanie, čiže ja len sedím a idem a uvidíme, kam pôjdeme. Vieš, že som to tiež nepozeral, ale mám nejaké dušenia, čo tam môže byť. Vidím. Čau. Takúto čapicu paradnú, takéto. Tak, som perfektné. V tomto budem spať, lebo však teplo ti uteká cez hlavu. Ja mám pre teba niečo. Ty si prvý človek, čo dostal dneska tú nálepku. Obrovské, takže už máme aj energiu. Máme jednu veľmi dôležitú zastávku. Už sa nachádzame v Nových Zámkoch. Čo cesta Bratislava o 12? Najlepšie na svete, týmto ideme. O 12. v piatok, nič lepšie. Totálne prázdne cesty. To je taká zmena oproti tým japonským garážom. Ešte tam máš veci? Idem plne. Je tam nakupovačka. Toto je Tetris. No môžeme ísť? Je to 2 minúty, najlepšie odpory. Je tam pesa? Nevidím pesa. Haló. Ja. Iba motora. To ja tento výlet zažijem problémy, ktoré sa s japonskými autami nezažívajú. Už nás víta ďalšia posádnička Mimi. Teda najskôr je Havo. Ahoj. Ahoj. No budeme mať krásky. Už ostáva si len dohodnúť dneskajšiu trasu. Veľmi som sa nechcela pozerať do tohto itinerára, ale páči sa mi, že tu je most odvahy pre peších, most odvahy pre auto. No a kým sa balia, preustrujeme im celý byt, samozrejme. Vieš, je to... On vedel. To je dané. A to bolo na prvú. Ja som to musela stlačiť 4-krát, kým som bola bystro. Ale kto pripraví naše autá? No musím sa toho podujať ja. A keďže, ako môžete vidieť podľa tohto videa, moje vrpovanie je nad úrovňou všetkých profesionálov, ktorých poznám, tak ak by ste potrebovali niekedy do budúcna v reperskej práci, stačí sa mi ozvať. Susiatavrepi.com. Ja už nám ostáva sa len rozlúčiť so všetkými posádkami, ktoré ostávajú doma a pripraviť sa na cestu. E46 kombíku môžu vyrážať. Let's go!
Máme prvý problém, a že nám nefunguje ladnička. Čo je dosť problém, keďže som nakúpila tak asi čerstvo nakúpené pudingy a mliečne tyčinky. No tak zjem 150 gramov proteínu. A čo? Dali sme dneska storku na Instagram, že prosíme vás, aby ste nám poslali všetky srbské, chorvátske, albánske, čiernohorské pesničky, když dal by som si čiernohorské rezenc. My sme strašne ladní. A dostali sme playlist, kde je, že 800 songov. Takže máme čo počúvať, ale niektoré fakt stále za to. OK. Po 2,5 hodinách cesty sme konečne na mieste v maďarskej dedinke, kde sa to celé zajtra odštartuje o 10 ráno. My sme prišli o deň skôr, lebo sme sa chceli vyspať a mať trochu času ráno sa dať dokopy. Ale samozrejme, už sme tu stretli niekoľko tímov, vrátane Mária, organizátora. Teším sa na dneskajšiu noc. Tak na zdravíčko. Išli sme sa pozrieť ešte dolu do dediny na ostatné týmy. Aj som hneď spoznala, že tento tým bude skautský, takže ako bývalá skautka som išla trošku preveriť. Ahoj. Našťastie sa nedali zastrašiť, takže sme rovno aj pokecali. Naša ďalšia zastávka mala byť len obchodík, no ale zhodou náhod majiteľ obchodu je aj majiteľ Subaru STI a zobral nás do ich tajnej miestnosti, kde oficiálne usporiadávajú svoje zrazy rok čo rok. Tak nie chcela ako zložlenka faruzera. Ty, hasno. 4 stretávky Subaru vystúbali v tejto dedine. Fújo. No? A opýtaj sa, že prečo práve Subaru? Nie Subaru. Každý. Obidvaja synovia, aj on, majú všetci majú. Také boli vyročne 30 éves. Že iba to dočasne odhlásil kvôli tomu, že tam chce spraviť renováciu, inak vyšiel s nami tiež. OK, na Subaru. No, No, že má, on má Imprezu, ktorá má 30 rokov, je červená a je to ten typ, že červené lakovanie s bielým pohodom. S tým cigaretovým, nie? Ojan Marlboro má 30. Počkaj, to je Ze Subaru pole iba bielý. Á, ok. No. A že chce na tom vymeniť aj polep, aj všetko, lebo že ešte aj by som už trošku potrhali a tak, že takto tam časne odhlasol, aby to mohol vypimpiť. A ešte majú dve, ktoré sú iba také na offroad, iba tak po lese, keď potrebujú. Takže na budúci rok s nami idete. Jo, je Jan Velung. A som ďal. A naša prvá noc sa postupne chýli ku koncu. Išli sme sa pozrieť ešte na západ slnka a tešíme sa na štart, na oficiálny štart. Šlo to celkom plný. Trošku sa to updateol počet aut. Toto sú skautíci moji obľúbení, ty už poznal. To je parodia na McDucka, to je perfektné. To je ďalšia parodia, to je perfektná, ja chcem, aby robili na mňa ľudia parodie, ešte nie som tak veľmi slávna. Ale raz to príde. Toto je super. No, nič sa nedá robiť na budúci rok lepšie polep. Toto je prvý rok, teda nultý pre mňa, taký ten zoznamovací čas za tým, ako to tu vyzerá, ako to funguje. A teraz už pôjdem a potom poriadne. No a o našich autách pochybovali. To je perfektné. Tak sme tu všetci a ich mám inenky. No ja. Že keby bola cena, že kto vypil najviac bálenky včera, ako je riad.
Tak vás teda vítame na 3. ročníku nášho Ransdentru, našej srdcovej záležitosti. Jedna cena, čo je foto týždňa. Takže poďte, tam vyhodnotíme tú najlepšiu fotku a bude ocenená. Tak, administratívu by sme mali a už nám neostáva nič iné, len sadnúť do auta a vyrážať. Netsukami Drift Team. Šofér Miro a jedeme. 47. Hoci len cielime na prvý bod nášho itinerára, už tak sme sa zhodli, že offroad začal priamo na štarte, keďže maďarské cesty sa naozaj nemajú čím chváliť. Máme pred sebou prvú zastávku. Ako prvú zastávku sme dostali malý Balaton, nie veľký, ale malý. Áno, ani ja som nevedela, že existuje ten malý, ale podľa itinerára je ten veľký už opozeraný a tento má naviac tento krásny most, ktorý vedie k jeho ostrovčeku. Cesta na druhý bod nemala byť prístupná autom, ale my sme si tak nejak nechcene našli offroad a tým sme si skrátili 30 minút, ktoré sme mali dať peši. Ale teda offroad nebol len pre naše auta, ale rozhodne aj pre nás. Zvolili sme si naozaj perfektnú obuv. Zastavili sme sa na kratučký obedík, ja som chcela pleskavicu, ale zabudli na mňa, tak sme si všetci dali čevapy a pokračujeme ďalej. Štvrtou zastávkou bola Vila Rebar. No, kedysi vila, teraz už zrúcanina Polovníckeho zámočku z 1932. A nachádza sa práve na vrchu Medvednica, kde teda sme. Je to nedaleko Záhrebu. Bola známa ako rezidencia chorvátskeho menej obľúbeného politika druhej svetovej vojny Anteho Paveliča. Ten počas druhej svetovej vojny práve v tomto zámočku, alebo teda tento zámoček spájal rôzne okolité bunkre s systémom tunelov, aby v hociakom prípade mohol z nich kedykoľvek utiecť. No, po vojne Pavelič utiekol a vila ostala úplne opustená, potom ju prerobili a zmenila sa na horské letovisko, ale to bohužiaľ vyhorelo. Tým pádom ostali len tieto kamenné základy a po tejto katastrofe už ostala jednoducho len tak opustená. Niekde v okolí sú aj práve tieto tunely, ale my sme ich bohužiaľ nenašli, tak sme sa posunuli ďalej. Ďalšou zastávkou nás čakal tunel Slieme hneď vlastne pod vilou. Ten postavili vojnoví zajatci cca v 50. rokoch práve po vojne a jeho pôvodná myšlienka bola vybudovať tunel práve cez celú Medvednicu a spojiť tak Záhreb cez horu Gračany do Záhoria pri Pile. No od zámeru vybudovať tento tunel, čož ináč mal mať cez 6 km a tým pádom by bol najdlhším tunelom v Chorvátsku. Zatiaľ určite všetci chodievate do Chorvátska cez Malú Kapelu, čo má 5,8 km, tento by mal mať 6. Tak sa od nej nejako upustilo. Tu sa, mimo teda toho, že tu tunel stále stojí a je veľmi kratočký, tak sa tu aj často trénuje lezenie. A čo som sa dočítala na internete, tak môžete sem prísť aj hocikedy na party. Tak toto som zvedavá, ako dáme. No a predposledným bodom našej dneskejšej cesty je práve sanatórium s názvom Brestovac. A keď sa na ňo pozriete, je to úplne typické strašidelné miesto do úplne. Je to také, ako keď chodíte na sanatórie na Slovensko. Je to skrátka veľký, opustený, bývalý lekársky komplex, ktorý sa nachádza hlboko v lese, čiže tam bolo celkom temno. A pre predstavy, keby je horšie počasie, tak tam naozaj nejdem.
Ježiš, to je tak príjemne oproti tým 30 stupňom. Tento urbex by sme prezreli aj lepšie, ale videli sme chalanov, ako hrajú paintball a nechceli sme im kaziť zábavu, tak sme sa pobrali preč. No ale teraz pripravte si trumpety. Tam tararam, taram, taram. Je tu bod, na ktorý som sa najviac tešila. A to preto, lebo ďalšie 3 body boli len prejazdné. A my sa chystáme na pomník, ktorý bol venovaný práve smrti etnickým Srbom, ktorí zomreli v boji proti Ustašovcom v pohoriach práve Petrovej Gory, kde sa aj tento pomník nachádza medzi rokmi 41 a 42. V lete 1941 začali Ustašovci v novozniknutom nezávislom štáte Chorvátska násilne vysťahovávať etnických Srbov. Títo ľudia boli deportovaní do Srbska a nahradení práve priateľskými Slovíncami. V oblasti Kordún a Banija sa sedliaci z etnických Srbov báli, že ich čaká rovnaký osud ako v iných oblastiach, napríklad v Plitviciach. Dosť dobre. Aj tam je Komunistickí bojovníci z kordúnskeho partizánskeho oddielu sa o týchto obavách dozvedeli a preto infiltrovali región. V júli 1941 sa predstavitelia komunistickej strany Chorvátska stretli a rozhodli sa začať ozbrojené povstanie. Presvedčili stovky Srbov, aby sa pridali k odboju proti Ustašovcom. Partizáni, ktorých bolo asi 2500, zriadili veliteľstvo na vrchole Malý Petrovac z pohorí Petrova Gora, kde sa tento pomník aj nachádza. Tu vytvorili opevnenia, infraštruktúru a vojenský nemocničný komplex, ktorý je nedaleko. Asi 15 000 ľudí z okolia sa prišlo ukryť na horu pod ochranu partizánov. Povstanie sa oficiálne začalo až 27. júla. Napätie medzi silami Chorvátska a partizánmi stále rástlo. V marci začali Ustašovci operáciou Petrova hora, aby eliminovali všetkých Srbov a partizánov. Táto ofenzíva však povstanie vtedy len vyhrotila a Srbovia sa ešte viac nahnevali. V apríli Ustašovci ich obranu prelomili a zaútočili na viacero partizánskych pozícií. Vyše vtedy 300 etnických Srbov, ktorí sa pokúsili čeliť tomuto útoku, bolo zabitých. Po vojne vznikla myšlienka vybudovať veľký pamätník práve na Malom Petrovaci. Základný kameň položili už 6. mája v 46., ale kvôli nedostatku peňazí sa stavba začala až neskôr. Apa, ešte podľa mňa sa dá ísť na strechu. V 60. rokoch sa začala veľká reformácia a revitalizácia pamätných miest v Chorvátsku, avšak výstavba sa začala až v 1980. No, pamätník na Petrovej hore je dnes naozaj v zlom stave, opustený a zdevastovaný vandalmi. Na pamätníku boli namontované aj komunikačné antény, čo ešte viac degraduje jej pôvodný účel. Aj keď by obnova komplexu stála milióny eur, v posledných rokoch sa objavili rôzne iniciatívy na jeho využitie a obnovu. Pamätník pritom získava čoraz väčšiu medzinárodnú pozornosť a stáva sa populárnym miestom pre umelcov, tvorcov či už turistov. Ak chceš vidieť ďalšie diely, budem rada, ak dáš follow, like a napíšeš nejaký pekný komentár a prípadne podporíš kúpou merču. Čaute!